Máme tu ďalšie video a v ďalšom videu si urobím unboxing, ale teraz musím najprv niečo iné ukázať. Budeme si unboxovať Last of Us. Japonskú edíciu PlayStation 3 hry. Nová zabalená Joey Joey Joel. A tu máme PlayStation 3, ešte to je tá pôvodná s multiplayerom for Japan only. Takže Last of Us. Má toto multiplayer. Počka. To už bolo tak dávno. A. Ha? Ha? Pekné veci, že? Pekné to spomienky, že? Z. Takže toto si budem rozbalovať, samozrejme je túto edíciu. To len preto ukazujem, lebo ukazujem. Ale toto si budem rozbalovať. Je to vlastne japonská edícia Last of Us Part 1. Remastered, to je remake, pardon, remake. A teoreticky takto by to malo byť. Samozrejme na PlayStation 4 tiež vydali Remastered. A teda potom na PlayStation 5 vydali remake, ale pôvodne to takto má byť. Čo zmenili je Ellie. Ellie zmenili e, vizuálne ju prispôsobili na dvojku, viac aby sedela. Takéto veci nemám rád. To isté urobili so Spider-Manom. Čo sa týka, e, zmenili tam Peter Parkera. To sa mi tiež nepáčilo, že to takto spravili. Ale čo už? Takže tu máme Last of Us. Je to japonská edícia s japonským dubbingom. A toto tiež má tu ten istý problém, čo má Uncharted problém. Sial som si s torrentou túto hru na PC. Hovorím, vyskúšam japonštinu. Není dostupná. Japonský dubbing je exkluzívne pre japonských region. To znamená ako Uncharted. Jediná možnosť, ako sa dostať k japonskému dubbingu, je Last of Us Part 1 PS5 krabička z Japonska. Takže takto som sa vedel dostať k dubbingu. Vidíš, že tu je už iný charakter. Oni sa tvárovo nepodobajú. Mne sa viac páči tento. Je stokrát sympatickejší. Part 2 sa mne páčila, ako sa ako zostarla táto Ellie. Údajne sa chystá remastered z pár dvojky. Keď to bude, tak to zoberiem už len kvôli tomu, že to je PS5. Samozrejme táto hra je cenzurovaná. O dvojka je veľmi cenzurovaná, pár dvojka. L tam sa nerozpadávajú tie končatiny tak. Teda, tam nie je také, že odsekneš čreva a podobne. To je proste typické to japonské. Keď chceš ma japo... Vieš, ja, ja... Prioritne zoberiem japonský dubbing ale na úkor toho, že to je cenzurované. Darmo to je ceroze, takisto ako Resident Evil. Musí to byť nejako cenzurované. Rôzne kamery, rôzne prvky. Ty bazme, kde mám slnko? Takúto temnú hru som si zobral, ale slnko zmizlo. No, Takže oficiálne si to pekne otvoríme. A oficiálne si to pekne potom môžeme zahrať. Má som to zase z torrentu stiahnuté a nemohol som to kvôli tomu hrať, lebo tam nemá japonský dubbing. Tak som bol nútený si to kúpiť z Japonska. Japonskú edíciu. Pozrieme sa ako na, na CD, Pozrieme na to. Uuu, aké krásne, čisté. Neviem, ako vypadá európska, ale viem si predstaviť, že tuto to zaseru. Tak toto má vypadať. Tento nápis, keby tu tiež nebol v poriadku, niek tam je maličké, to je pekne zo spodu. Zbožňujem tie japonské edície, čo sa týka cd Vidím, že znútra je dvojitý obal. Vidím, že toto, bude tá, to, to, toto isté, čo je na cd je tu. Nie, tam je, takto to je riešené. Takto. Takže takýto dvojitý obal, taký krásny, čistý. A toto nádherné, čisté cd -čko. Multiplayer tu nenájdeme, samozrejme. Tema ma netrápi. Trápi ma skôr story, alebo to vylepšenie, ako to tak vlastne nejako vypadá. Dávno som to nehral, viackrát som dohral Dohral som pôvodnú hru, dohral som... Dohral som... Hmm, remastered, sa mi zdá, že remastered dvakrát, možno trikrát. Pôvodnú hru ešte viackrát. Na PC som to nedohral, tam som len pozrel, či to má... Japonský dabik nemá. Chápeš, stiahol som tak 100 GB, či koľko to malo na PC. Stiahnem, nainstalujem, Otvorím si menu, že language, akože audio. Vidím, no, môžem uninstalovať. Takže som si to aj nespustil. Takže neviem, jak to presne vypadá aké sú tam veľké zmeny. Dobre, videl som nejaké videá, ale to je nič moc. A keď si to porovnáme, tak toto je vlastne ten pôvodný titul. A toto by som povedal ten remake. Ten remasteret Bo remasteret, ale bárs ako to bolo vylepšené, mne sa pôvodne aj tak viac páči.

Ticho. Oh, ticho. fuj to. Ticho. Musím dopovedať Last of use. Ticho. Hej. Dopoviem Last of potom, dobre? Budeš ticho. A za Kde sme to tak skončili? Takže Last of A ňa pičaj. No, vidíš, preto. Takže... Ten, vieš, ten, ten, ten zážitok z toho vtedy, ten cel procesor, PS3, vieš, tá mohutná konzola. A keď si to uvedomíš, tak to malo 250, 256 MB RAM a dneska majú 16 GB, 12 GB, to je vlastne 16 GB RAM, že? 256 MB. A to, to je to ešte aj unčáte, vieš, gotovári, to všetko na tom išlo. Dnes pokladám ako PlayStation 3 za tú poslednú hernú konzolu, ešte Xbox, ale PlayStation 3 takú poslednú exkluzívnu jedinečnú konzolu. Takže je to fasa. A hlavne sa mi páči toto. Tu má taký peti. To taký peti. To je už stará hra. Už som povedal kušuj. A... Veľmi sa, sa mi páči to, tento obrázok. Viem, že z tohto kedysi boli tie polepy, figurky, limited edition, to ma nikdy takto neočarilo. A ja napríklad pár dvojka z tá, tá Eli, tie charaktery z, to, z, to, z toho, z tej plasteliny alebo z toho PVC plastel alebo z čoho, ten, vieš, na fotkách možno, na tých promo fotkách to dobre vypadá, ale keď si to pozrieš tak v realite, tak to vypadá jak sračka. Proste vidíš, že tie figurky stojí, ja neviem, tisíc dolárov a to je humus. A figurky za takých 10 tisíc, čo je reálna veľkosť, no tak to sú už iné, iná kvalita, ale aj iná cena. Dobre, takže multiplayer, není multiplayer, originál a remake a je to tak pekné celkom mať, takto si to ukázať, že jak, ako kus cesty prešla táto hra. Remastered nemám a ten nebudem kupovať, ale keď bude dvojka, že PS5 part 2 tak to zoberiem, už len kvôli tomu, samozrejme tiež Japonsku bude to cenzurovaná, kašla na to ešte možno po prípade urobím to, že si zoberiem cenzurovanú, teda cenzurovanú japonskú a americkú a urobím to isté, čo s jakuzou, že mám dvojitý obal a dám do japonskej edície tú americkú, aby som mal aj necenzurovanú a cenzurovanú. Už len kvôli tomu, že by som si chcel pozrieť tú devastáciu, aj tak by sa to dalo teda vyriešiť. Ale primárne som chcel japonskú edíciu. Dobre, idem to nainštalovať a chcel by som si to začať teda nahrávať a hrať. Už to bolo dosť dlho, čo som to nehral. A teraz tu je taký remake, ktorý som tak vynechal. A kvôli tomu, lebo taká... Dvojka som cítil tú propagandu. Ako technicky bola dobrá hra, ale moc tlačený tie, tie erotické veci, vieš, ako naštekaná bóda a podobne. Dobre, to je všetko. Zasúštím nakoniec. Last of Us. Last of Us. Last of a Last of Humus. Aha, alebo by sa povedať. Takže dám, to, dám toto musím vyhranie s ochranou hrať, túto remake. Originálne to môže bez ochrany. To už má na sebe ochranu, to je niečo iné. To už Titan Cotton.